Veľa šťastia, červený nos, stratený, momentálna zdravia. Yeah. Čau, toto je momentálna. Víš to, stratený. Chceme s vami osláviť narodeniny červeného nosa, čerstvý 21. Stačí? Stačí len jeden. My na to máme nos, toho nemáme dosť, urobiť radosť, čo? Hneď teraz poď, aj ty s nami náš sviatok osláv. Pýtaš sa ako čo? Niekomu zlepší dni. Kúp kvety, daj si kávu, pomôž máme, vyhod smeti, urob nákup, odošli jednoduchú správu. Kam? No veď do sveta, červený nos 21 rokov, radosť rozšieva. Náš sviatok je aj sviatkom tvojim, tvoj priestor, urobiť radosť svojim. My na to máme nos, toho nemáme dosť, urobiť radosť, čo? Hneď teraz poď, hneď teraz poď, hneď teraz poď, hneď teraz poď, píš sa hneď teraz, poď, aha, yeah, aha, yeah, poď, urobiť radosť, poď.